Príroda má neprekonateľnú silu. Nedokážeme ju poraziť. Stačí len s úžasom pozorovať. Aj toto je sila prírody. Iba 4-milimetrový chrobáčik likviduje storočné a zdravé stromy. A my iba s úžasom pozorujeme. Príroda má neprekonateľnú silu. Dokáže ničiť aj samu seba. No my v nej chceme žiť a zodpovedne sa zúčastňovať na tvorbe jej diela. Územie dnešného Slovenska už dávno nie je divočina. Táto človekom zušľachtená krajina má príslušnú pamäť. Ľudia odpradávna rúbu lesy, no žiadna starostlivosť. Ich obnovu nechávajú iba na prírodu. Vznikajú banské a uhliarské osady a za nimi vyrúbané, spustošené lesy. Stopku tejto činnosti zasadzuje najskôr Maximiliánov lesný poriadok a v polovici 18. storočia ďalší zákon, a to z dielne Márie Terézie. Majitelia lesov si na dodržovanie lesných poriadkov najímajú ľudí, ktorí poznajú lesy a lov zvery v nich. Sú to predchodcovia dnešných lesníkov. Rúbu len časť lesa, úmernú spotrebe ich generácie. Ostatok ponechávajú tým, ktorí prídu po nich. V onej dobe túto činnosť usmerňujú na území Slovenska vzdelaní lesníci, napríklad Jozef Dekret Matejovie i Ľudovít Greiner. Svorne tvrdili, že je potrebné stromy nielen vyťažiť, ale následne ich do hory vrátiť, zalesniť ju. A to všetko na základe plánu. Ten predpisuje, aké druhy drevín a koľko sa ich v lese vysadí. A tak vznikajú vzorce obhospodarovania lesov. Prví vzdelanci na Slovensku, absolventi lesníckych škôl v Liptovskom Hrádku a v Banskej Štiavnici, prichádzajú do slovenských lesov s otvorenými očami. Všímajú si cenné územia a napríklad Dobročský prales vyhlasujú za rezerváciu už v roku 1913. Stoja aj pri vzniku organizovanej ochrany prírody na Slovensku i ochrane vzácnej šelmy medveďa, a to už v roku 1932. V súčasnosti až 42% územia Slovenska pokrývajú lesy. A stromy v nich už viac ako 200 rokov majú svojho kmotra, horára, ktorý nad nimi bdie pri zrodení, raste aj pri ich skaze. ...19. november 2004. Silná výchrica devastuje najmä vysoké a nízke Tatry. Na zemi ostáva 8 miliónov rozlámaných silných stromov. Príroda pretvára krajinu, marí svoju krásu, ale aj hodnoty, ktoré lesy dávajú.
Paradoxom je fakt, že ľudia ostávajú cynicky chladní nad touto skazou. Iste pri obnove si príroda pomôže sama. Za niekoľko desaťročí tu opäť bude les. No nie les zo smrekov, jedlí či borovíc, ale les plný jarabiny, bries a vrb. Po výchrici ostáva ticho v lesoch, ale hlučno na úradoch. Konflikt medzi ochranármi a lesníkmi naberá na obrátkach. Tomu, keby ktokoľvek si chcel prisvojiť. Ochranári obviňujú lesníkov za vysadenie smrekových monokultúr. Vo výchrici však padajú smreky z prirodzeného zmladenia rovnako ako smreky vysadené rukami. A padajú tiež jedle, smrekovce a buky. Zatiaľ, čo ochranári chcú nechať polámané drevo ležať bez spracovania, lesníci ho chcú vybrať z lesa a na holé plochy zasadiť nové stromy. Tam, kde im to je umožnené, už rastie nový les. Dôkazom toho je aj osrblie. Vietor tu nemilosrdne vytrháva stromy. Drevo je okamžite spracovávané. A dnes? Dnes tu už rastú nové lesy, vysadené človekom. Lesom v chránených zónach je dnes zakázané pomáhať. Odbornú starostlivosť strieda experimentovanie. Stráca sa naša úcta k zeleným lesom? Dráma v slovenských lesoch pokračuje. Tento malý chrobáčik, likožrút, vyhľadáva oslabnuté, uschýnajúce stromy práve na kalamitiskách. Ako náhle sa premnoží, žerie všetko. Poškodené i zdravé smreky, kosodrevinu i vzácne 400-ročné limby. Žerie symboly Tatier. A tie doteraz nezničil vietor, mráz ani vojny, ba ani totalita. Likožrúta nič nebrzdí, má slobodu prejavu. Z 10 smrekov ním napadnutých za niekoľko rokov uschne celý les. Lesníci dokážu útok likožrútov maximálne zmierniť a les obnoviť. História je toho dôkazom. No v 21. storočí v chránených územiach nenájdeme príklad, kde by sa osvedčený spôsob obrany lesa pred likožrútom uplatnil. Zákon to nedovoľuje. Paradoxne tak chránime územia, ktoré strácajú úžitkové i estetické hodnoty, strácajú podstatu svojej vzácnosti. A likožrút sa z nich nekontrolovane šíri ďalej, a to aj do lesov, ktoré nám prinášajú úžitky v podobe dreva, plodov či rekreácie. Národne významné doliny. Tichá, Kôprová, Javorová či Bielovodská. Dnes ich pokojne môžeme nazvať suché. Žalujú tých, ktorí spochybňujú dávne princípy na ochranu a tvorbu lesa. Nikto predtým neurobil z turistických chodníkov našich veľhôr tak nebezpečné miesto, ako je to dnes. Suché lesy na strmých svahoch sú v prípade požiaru a silného vetra pascov na turistov, z ktorej niet úniku. Požiar v Tatranskej Polianke z 30. júla 2006 varuje. Horí 230 hektárov lesa. Vrátane tých v 5. najvyššom stupni ochrany. Požiar neutícha ani pod vodou z vrtuľníkov. Plamene zastavuje až územie, odkiaľ bolo vyvezené kalamitné drevo.
V Oravských Beskydách odolávajú výchrici 2004 pralesy na Babej hore a Pilsku. Schnú však vplyvom následného premnoženia likožrútov na miestach, kde lesníkom nepovoľujú asanáciu. V Národnom parku Nízke Tatry uschýnajú lesy na ploche veľkej ako 5000 futbalových ihrísk. Je ťažké si to vôbec predstaviť. Sedem už takmer suchých najprísnejších rezervácií žaluje. Naivným a nezodpovedným rozhodovaním sme prišli o unikátne bohatstvo. Pôvodný stav bude prírodou obnovený možno za 200-300 rokov, čo je doba 15 ľudských generácií. Uchovať jedinečné prírodné scenérie je v urbanizovanom Slovensku možné aj s aktívnou pomocou človeka. Veď obdobne ako sa zušľachťuje duša človeka obrazom, hudbou či divadlom, tak sa stáva aj z divočiny kultúrna krajina prospešná pre ľudí. A to aj zásluhou lesníctva, ktoré ju pomáha tvoriť. Prírodné a pralesné porasty sú tým pravým vzorom na vytváranie lesa. Cieľom lesníkov je práve takéto lesy pestovať. Vysoké a silné stromy, pod ktorými rastú mladšie a pod nimi už vykúkajú jednoročné semenáčiky, teda ďalšia generácia. Tieto hory nielenže neustále produkujú drevo, ale zachovávajú ekologické a estetické hodnoty a poskytujú ľuďom mnohé úžitky. Smrekové lesy na úpetí extrémne príkrých tatranských svahov zadržujú sneh a vodu a v jarných mesiacoch ju postupne uvoľňujú. Tak blahodarnú schopnosť v tomto ročnom období nemajú listnáče ani suché lesy v rezerváciách. Ihličnany viac pohlcujú atmosférický uhlík a celoročne produkujú kyslík. A chladiaca funkcia stromov je predsa blahodarná pre miestnu a globálnu klímu. Prečo je potom zakázané starať sa o lesy v chránených územiach? Na Slovensku sú krásne hory a stromy v nich. Spoločné dielo prírodných procesov a človeka. Teda niečo prírodné a niečo kultúrne. V mnohoročnom boji o zachovanie tradičnej podoby krajiny, ktorá patrí k identite Slovenska, však prehrávame. No nikto nevyhráva. Ani ochranári, ani lesníci, ani občianske skupiny. To dobre vymyslené a premerané časom sa rúca. Predkovia nám zanechali kultúrnu krajinu. Slovensko z hľadiska rozmanitosti a množstva lesov je perlou Európy. Žijú tu zvieratá, ktoré nenájdete v okolitých štátoch.
Lesníkmi vysadené lesy dnes spĺňajú kritériá najprísnejších rezervácií a sú vyhlásené za chránené územia. A pritom ich vytvoril človek. Les starne, odumiera a opäť sa rodí. Aký hlboký je duch takéhoto lesa. My ľudia sme obdarení rozumom a súcitom. Preto žasneme nad krásou lesa a uvedomujeme si jej pominuteľnosť. Majme snahu podržať si tú krásu čo najdlhšie. Zachovajme lesy potomstvu, veď ich potrebujeme. A nechceme, aby stromy umierali v zbytočných kalamitách.